futbal nám takú smutnejšiu tvár ukázal v závere, nezaujíte to záležiť 10 minút po možnosti neskúsenosťou. Myslím, že ten zápas sme mali dobre rozbehnutý, len v takom zápase potrebujeme druhý gól. To zlomie toho zápasu, ten sme nedali a potom v podstate tam zaujíte záležiť 10 minút, keď vyšiel trest a tí domáci zápas otočili. Bohužiaľ, v tomto prípade penál bývajú také zápasy. Dnešný zápas sme chceli strašne vyhrať. Bohužiaľ ten prvý polčas tomu úplne tak nenasvedčoval, lebo nebola tam taká ľahkosť, viazala troška kombinácia a nedostávali sme sa k tej hre ako minulé zápasy. Cez polčas sme si povedali, že ten zápas nie je ešte stratený, že treba ísť do úplného konca, že sa ten zápas môže otočiť. V druhom polčase ako keby sme trocha ožili, áno, začali sme viac behať, rýchlejšie sme s tou loptou pracovali, mali sme aj niekedy šťastie a myslím si, že sme dali pekné góly, áno. Bero veľmi dobré striedanie, áno, hneď oživil tú hru na tom strede, Herec sa dostal do hlavičky, dal svoj prvý ligový gól, takisto Aldo Baez, prvý ligový gól, takže myslím si, že chlapcom patrí za odvedený výkon a hlavne to, že sa nezlomili, áno, po tých prvej 45 minútovke, obrovské bravo. Myslíte si, že možno, alebo berete možno niečo aj na seba, že možno mohlo prísť nejaké iné striedanie, alebo že hrali ste napriek tomu stále na dvoch útočníkov, možno to vyzeralo, že sa skôr viac ste ani ti začnete brániť, alebo je to čisto od tých neskúsených? Aké iné striedanie, aby som vedel, aby ste mi poradili? Neviem, myslím, či ste sa nechceli viac sastaviť na defenzívu, alebo stále ste len na útočníku? Nie, my sme si dali druhý gól, nedali sme, preto som povedal, že poďme si potrebovať druhý gól dať. Čo vedeli sme, že ten tlak klinčná príde a že tie zadu sa to bude otvárať. Zadu sa to otvorilo a aj sme sa dostali do 3-4 dobrých situácií, len sme nedostali do druhého gole. Ja pravím, že v takom zápase, keď ten vývoj prehocujúce mužstvo, je jasné, že ide tlak domáceho mužstva. A pamäť sa o tom, že hrali sme v Trenčine, v druhej mužstve tabulky, ktoré doma neviem, kedy naposledy prehralo. Ten má víťaznú šnúru, má kvalitné mužstvo. A si myslím, že do tej 80. minúty sme to zvládali perfektne. Len pravím, že v takom zápase treba dať druhý gól a my ten druhý gól chceli sme dať. To, že sme nevyriešili situácie, že sme nedali tam, to už je ďalšia vec, ale neviem, kde som dôvod, prečo by sme mali tam, čo sme mali 8 stoperov postaviť a čakať nás milovaných, že nie. Prečo? Dvoutočníkov, hráme na dvoutočníkov stále. Nebudeme sa postaviť.